Milí návštevníci, tak dlho očakávaný šaliansky jarmok je tu a okrem klasických našich stánkov a skvelej zábavy na amfiteátri sme pre vás pripravili v tomto roku aj super novinku a tým je tento vzhľadom zaujímavý veľký party kamión. Jeho história je tiež zaujímavá, pretože slúžil kamión aj dánskej kráľovskej rodine, konkrétne princovi, na prevážanie pretekárskych aut. Tento rok je tu však pre nás, pre vás. Okrem skvelých letných drinkov na vás čaká aj krásna svetelná show, tak sa na vás tešia v piatok aj v sobotu do 22.